Dnes tu v Bratislave od rana prší. Vôbec sa mi nechcelo nič spraviť, nie že cvičiť, ale som tu, našťastie už teraz trochu prestalo pršať a ja som sa trochu zmátožil. Rozhodol som sa, že treba prekonať svoju lenivosť a dávať si nové a nové výzvy, skúšať nové veci a pokračovať v tom, čo človek robí, či prší, či neprší, či sa mu chce, či nechce. No a s Denisom som sa rozprával, že 100 kalórií by som mohol vyskúšať na budúce na airbike-u. Ak sledujete moje vlogy, tak viete, že robím vždy tých 50 kalórií. Takže 100 bude pre mňa celkom výzva. Nemám tu ani veci na cvičenie, lebo som si povedal, že dnes to nebude ten deň. Ale treba sa prekonať, treba si dávať nové výzvy. To som už povedal, nie? Takže držte mi palce, idem 100 kalórií na airbike-u. Je to dvojnásobok toho, čo vždy robím a vždy som potom unavený. Takže si budem musieť rozložiť sily a celé to zvládnuť. Denis mi radil, aby som sa predtým rozcvičil, keď nie som na to zvyknutý, takže si dám 5 minút na veslovaní a potom dám nejaký taký trochu stretching, taký dynamický stretching a skúsim tých 100 kalórií. Denis hovoril, že ak to zvládnem do 5 minút, tak to bude super. 50 kalórií zvládam okolo 2 minút, ale 100 kalórií bude oveľa ťažšie, takže to nebude 2x50, ale bude sa mi ten výkon stupňovať, alebo teda zhoršovať. Takže si musím rozdeliť sily a neprepáliť to v úvode. Okrem toho veslovania 5 minút som dal ešte 5 minút na skiergu, čo je vlastne lyžiarsky trenažer alebo trenažer bežkovania. A teraz idem na tých 50 kalórií. Čo si mi našepka... Na tých 100 kalórií. Čo si mi našepkáva, že to bude fuška. Ale ak chceš niečo dokázať, musíš dať 100 kalórií na airbike-u do 5 minút. Podarilo sa mi to, 100 kalórií na airbike-u za mnou, bola to výzva. V polovici som si hovoril, že do riti to nedám, ale pokračoval som ďalej. Či prší, či neprší, či sa mi chce, či sa mi nechce. Treba pokračovať v každom počasí, v každej nálade, v každom prípade. To, čo ste si vytýčili, musíte dosiahnuť. Keď budete kráčať krok za krokom každý deň, tak sa vám to podarí. Som rád, že sa mi podarilo 100 kalórií, dvojnásobok toho, čo som doteraz robil. Myslel som si, že dnešný deň si ani neprdnem, že ani nevidím z domu, ale som tu a už mám za sebou svoj nový rekord. Poslednú minútu som sa snažil zabrať, najprv som si chcel rozdeliť cíly, aby som to zvládol. Poslednú minútu som sa snažil zabrať, lebo Denis hovoril, že ak to zvládnem do 5 minút, tak som dobrý. Takže môj čas som si odfotil, lebo chvíľu som nebol schopný ani rozprávať. Môj čas bol 4:49. No a jednak nejaká nová výzva pokorená, ale predo mnou ďalšie výzvy a to na budúce tento čas zlepšiť. Už som vo svojej hlave zbúral bariéru, že 100 kalórií je veľa a že to nezvládnem. Viem, že to zvládnem a na budúce sa to budem snažiť urobiť lepšie. O tom je život, o tom je tréning, o tom je rysovačka. Dávať si stále nové výzvy, zlepšovať sa. Ak chce človek byť niekde, kde nikdy nebol, musí urobiť niečo, čo nikdy neurobil. Môj druhý deň, dnešný beh vonku.
Bežal som 21 minút, 3,3 km. Nič moc, ale lepšie ako nič. Myslel som si, že cez deň nič nespravím. Nakoniec som dal 2 tréningy. Každý deň je nová výzva, už som to hovoril. Záleží od každého z nás, jak sa s ňou popasuje. Či sa poddáme, či budeme leniví, alebo budeme makať. Ja som sa rozhodol makať a nikto ma nezastaví. Idem domov, idem si oddychnúť, nájsť sa a strihať video. Lebo ak chceš niečo dokázať, vieš, čo máš robiť. Dobrú noc, vidíme sa zajtra pri ďalšom vlogu. Dnes už 10. vlog bez prerušenia. Aj to je makačka, robiť každý deň video a v noci to strihať. Ale vybral som si to sám. Dobrú noc, majte sa pekne a nech ani vás nikto nezastaví.